Ľubí, neľubí, ľubí, neľubí, ľubí, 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 neľubí, ľubí. Sám nebeský Otec v starom zákone potvrdzuje alebo hovorí, a tak muž opustí svojho otca i svoju matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja jedným telom. A tak už nie je nejak spôsobom, či dvaja samostatne, ale jeden. A čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Modelku ne. Ale tak, aby nám to dopadlo ako to. Alebo ja som si to naplánoval. Odteraz tieto vaše kroky už majú viesť aj k takému bezpečiu. Zodpovedáte jeden za druhého, čo ste si teraz priviazali jeden k druhému, to už je vaše nejak spôsobom, to vám už nemôže nikto zobrať. Dvom je ľahšie, ako to aj opisuje starozákonný písateľ v knihe Kazateľ. Pretože za svoju námahu môžu dostať väčšiu odmenu. A keď jeden spadne, ten druhý ho vlastne môže zdvihnúť. Celý náš život je vlastne o tej láske a o tých vzťahoch. Ja vám prajem takú skutočnú a pravú lásku, pretože tá pravá láska všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa. Všetko vydrží a pravá láska
nikdy nezanikne.